Asi to je Komér, že kde sme. No naproti to musím naštudovať, kde sme. Toto dole pod nami je obec Randa. Tam je stanica, tam máme niekde auto na parkovisku. Odtiaľ sme prišli z toho údolia. Niekde tu, ale není to vidieť, by mal byť ten most z Európa Hute. A tam niekde úplne hore by mal byť dom Hute. A zajtrajší cieľ je schovaný, takže ten nevidíme.